Ahoj, ja som programátor SK a vítam vás u tretieho dielu našich Java tutoriálov. Dneska sa vrhneme na matematiku, čiže matematické operácie. Toto si opíšte, keď musíte si to opísať a môžeme pokračovať. Čiže chceme, treba, že plus chceme, takže si dáme systém, out, print, systém out println, len sa mi to načíta a dáme závorku, ale teraz už nedáme úvodzovky, ale napíšeme celé číslo 1 plus celé číslo 2 a stredník. Tak, môžeme si to aj naklonovať, treba, že plus a dáme si medzerník, Ctrl V, ale už nedáme plus, ale dáme mínus. To je taká pomočka nad plus, keď máte klavesnicu na počítači. A tu dáme, v programovaní sa nepoužíva x akokrát, ale je takáto hviezdička. Tak, a teraz ideme na deleno. Tu už je to také inakšie, čiže musíme si my dopísať niečo, lebo keď treba chceme niečo videliť, tak musím, ono to, keby si dali treba 15 gelenok 10, tak je to 10 číslo a nevidí nám to. Čiže my si musíme dať float, desetinné číslo, desetinné číslo sa rovná, počkaj teraz, 15. Stredník. Tak. A teraz, no ja si to naklonujem, lebo to ja som lenivý, aby som to znovu písal. Tak. Desetinné číslo 2 sa rovná 10. Tak, toto si pekne posuniem. Tak, takže, a teraz ideme na deleno. Čiže my musíme dať nie celé číslo, ale desatinné. Tu si to musím upraviť, lebo som trošku začal písať. Tak. A teraz nám to správne bude fungovať. Čiže my vlastne chceme, aj tu nesmie byť toto plus, ale namiesto deleno sa píše takouto lomítkom. Čiže my vlastne chceme, aby sa používalo tieto intky iba pri týchto troch, ale čo sa jedná o delenu, chceme, aby sa použili tieto dve. Čiže by nám to malo správne fungovať. Môžeme si vyskúšať. Takže spustiť. Počkáme. No vidíte? Čiže 15 plus 20 sa rovná 25, 15 minus 10 sa rovná 5, 15 krát 10 sa rovná 150 a pozor, tu už je 10 číslo, čiže 15 gelenok 10 je 1,5. Vidíte, funguje nám to. Keby sme tuto mali napríklad, povieme, že tu napíšeme celé číslo, aj sem napíšeme celé číslo, tak nám to ukáže úplne inak. Spustíme. Ukáže nám to takto, že sa to rovná 1, ale ono sa to 1 nerovná. Tak ja si to vrátim na desetinné číslo. Tak, to by bolo pre tento tutoriál všetko. Na budúcom dieli sa nechajte prekvapiť, čo tam bude. A keď sa vám video páčilo, dajte like, ak nie je dislike, napíšte do komentárov, prečo dislike. A dajte hlavne odber.
Ďakujem za zhlédnutie tohto videa. Ak sa niečo nechápete, napíšte do komentárov a v budúcom dieli ahoj.